Snažíš sa zaradiť do spoločnosti tak, jak sa má. Nepochybuj o sebe, my nie sme márna masa. Rozumný jedinec, chalani, dievčatá, stávam sa za názorom tak, jak sa má. Myslím si, že v spoločnosti bolo treba predovšetkým zmeniť školský systém a pridať financie na to, aby mohli vyučovať kvalitní mladí ľudia, aby to nejakým spôsobom mohlo byť pre tie deti zaujímavé, to vyučovanie, a nemôžu to robiť nejakí znudení alebo stereotypní ľudia. A predovšetkým naučiť tie deti, tú budúcu generáciu čítať, vnímať text, a možno, že mnohí z nich sa stanú aj čitateľmi slovenskej literatúry, takže prajem, aby sme boli kultúrnejší. Som Koloman Kertész Bagala a za každým si stojím za svojím názorom.